konečne sa mi ich podarilo opracovať a vytvarovať do požadovaného tvaru. Ono to nie je úplne jednoduché, lebo ten priestor na opracovanie je veľmi úzky. Je tam problém sa dostať akýmkoľvek náradím, takže je to dosť zdĺhavá taká miniatúrna robota. Treba na to kľud, hej, ale tak podarilo sa, som rád. Konečne to vyzerá tak ako keby to bolo znova odliaté, takže to je perfektné. Ale hlava nebola úplne ideálne opieskovaná a aj tak musím prepieskovať kvôli tomu, aby tie stopy z opracovania sa stratili. Takže to ešte urobím, ale vyzerá to super, som spokojný.